tu položíme otázku, kto vlastne by mali do tej prvej línie. Samozrejme v tomto prípade do prvej línie ako vojak by mal ísť prezident Pavel. To znamená naozaj, keď to Zelenský dokázal, že si dokázal ako herec dať neprestrelnú vestu a ísť do prvej línie a ukazovať sa každý deň, tak to spraví, verme, že aj prezident Pavel. Toto by mala spraviť aj Čaputová, dať sa do Maskačova a ísť jednoducho brániť a chrániť Slovensko. K tomu by si mala zobrať samozrejme svoje milované cerušenky, tie marchušky, bradavičiarky, to Vlajočkovi, tieto cerušenky Čaputovej, samotná Čaputová, samotný Pavel, samotní liberálni kaviarenskí povalači, všetci bratislavskí liberáli, títo buzeri, ktorí sa tak hlásia proukrajinskí, ktorí si vlastne vytvorili ďalšieho Havla v Čechách. Áno, pretože povedzme si na rovinu, Česko má vlastne druhého Havla. Nie len to, že Havel menoval a dával štátne vyznamenania samotnému Pavlovi, tak teraz vlastne sa to celé otočilo a Pavel sa stal prezidentom. Treba povedať, že Čaputová rozleptala absolútne demokraciu na Slovensku v plnej paráde jej účesu a v Nemecku si pred pár dňami od Schwarzkopa bola zobrať cenu. Ale viete, aká je to cena? Viete, aká to je cena? Tá cena akože za ľudskosť a za prístup a oddanosť. Práve tá nadácia bola vytvorená preto, ktorá odovzdáva tieto ocenenia v úvodzovkách, aby v podstate maskovali minulosť samotného Schwarzkopa, ktorý bol fašista a nacista. A to je normálne vo všetkých verejných zdrojoch dostupné, že vlastne slúžil v SS zo skupení a zároveň u Hitlera a vlastne bojoval tam. Jeden deň na to sa ide Čaputová vlastne po tejto cene, ktorú si doniesla na Slovensku aj spolu s peniazmi, lebo zhrabla za to peniaze, sa ide vlastne klaňať obeťam holokaustu. Však to je absolútne, to je tak protirečivé, že vlastne ja mám pocit, že tam už je nejaká psychická porucha. Obaja títo prezidenti sú najväčšou tragédiou pre Slovensko aj pre Česko, pretože ak my tu hovoríme o 30 rokoch vzniku a o prínosoch a osobnostiach, tak tu môžeme povedať, že najväčšia tragédia boli práve tieto dve osoby. Je strašne smutné, ako títo kaviarenskí povalači, liberáli, genderi, LGBT, nepáči sa im ani Babiš, ktorého prirovnávali k nejakej myši a zároveň povedali, že im stačí, že Pavel má frizúru a má fazónu. To je tá občianska vymetenosť oboch národov, aj Slovenska aj Česka, že vlastne títo naši voliči, občania sú vlastne tak plytky. Tak tu vidíte, milí priatelia, tú strašne smutnú históriu, ktorá vlastne doľahla na česko-slovenskú Ukrajinu.